počúvate. Poďte so mnou stráviť tento víkend v Šitiarni. Tentokrát sú na programe záclony. Ja už som v minulom roku šila závesy a povedali sme si, že neskôr, keď už sa nasťahujeme a tak budeme robiť záclony. A žiaľ, ten čas už prišiel. To ťažké nastrihať, je to ťažké namerať, je to ťažké zavesiť, ušiť, ani nehovorím. Takže vôbec sa z toho neteším. Moje nadšenie bolo zjavné, že? Látku som si rozložila, chceli sme len jednoduchú lanovú textúru, táto mala aj krásne odlesky a keď sme ju rozvinuli, tak sme zistili, že šírka nie je 140, ako bolo písané, ale dokonca 3 metre, čo je fakt super. Tu už som sa pustila do toho, najprv bolo treba niektoré kusy zošiť dokopy, potom začistiť a nakoniec našiť riasiacu pásku. Tu vidíte už pomaly môj ultimátny hack na to, ako odvíjať pásku, bolo to tak oveľa jednoduchšie. Nakoniec ich bolo treba ožehliť, toto som opakovala 2 dni dookola pre 6 párov závesov, čo je dokopy okolo 30 metrov na šírku a 50 na dĺžku. Čo teda bolo fakt dosť. Bola som dosť chorá, musela som si dávať prestávky na fúkanie nosa a točenie hlavy, čo nebolo príjemné. Nakoniec som všetky záclony oprala a konečne zavesila, no a tu je konečný výsledok. Nám sa to veľmi páči a ja mám konečne od záclon na nejaký čas spokoj.